A my už v štúdiu Týždňa v ekonomike vítame hostia. Je tu predseda Rady slovenských exportérov Lukáš Parízek. Dobrý deň, prajem. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Pán Parízek, tohto týždňová konferencia nebola vnímaná ako darcovská, ale skôr ako fórum na získavanie kontaktov. Nemecko, Ukrajina a 12 ďalších krajín vytvorilo akúsi alianciu, ktorá by mala posilniť malé a stredné podniky. Akým spôsobom by táto spolupráca mala prebiehať? Je dobre teda počiarknúť samozrejme to, že nebola táto konferencia darcovská z pohľadu podnikateľov, pretože pri tých darcovských konferenciách väčšinou sa schádzajú vlády a štáty a deklarujú nejaké záväzky, ktoré v budúcnosti budú implementovať. Táto konferencia bola podľa mňa lepšia v tom, že sa predstavitelia vlád spolu s tými podnikateľmi zúčastnili tohto podujatia a zároveň mimo tých oficiálnych stanovísk a toho formálneho priebehu konferencie, ja mám spätnú väzbu od niektorých firiem, pretože sme tam mali aj našich členov, že sa konali vytipované B2B stretnutia, to znamená stretnutia medzi v našom prípade slovenskými firmami a ukrajinskými partnermi, ktoré už neboli možno zaznamenávané a verejne komunikované, ale kde mali možnosť naše spoločnosti veľmi konkrétne debatovať o niektorých oblastiach spolupráce s ukrajinskými partnermi. Malé a stredne veľké podniky sú považované za takú akúsi chrbtovú kosť ukrajinskej ekonomiky. Zohrávajú dosť veľkú rolu aj pri rekonštrukcii Ukrajiny. Do akej miery boli zasiahnuté ruskou inváziou práve tieto stredne veľké podniky alebo malé podniky? Viete, čo to je také klišé, by som povedal, alebo taká zaužívaná formulácia. Tie malé a stredné podniky sú predsa v každej ekonomike najpočetnejšie a najreprezentatívnejšie. Ich dôležitosť spočíva hlavne v tom, že tam viete diverzifikovať riziko. To znamená, že žiadna ekonomika nechce byť a nemala by byť monotónne naviazaná na jeden konkrétny sektor alebo na niekoľko veľkých podnikov, pretože potom v prípade krízy takého podniku tá ekonomika trpí. Takže samozrejme, že sú to malé a stredné podniky a v akej miere boli zasiahnuté, to je ťažko povedať, na to si treba pozrieť nejaké konkrétne štatistiky, ale je pravda, že oni tvoria vždy tú chrbtovú kosť, pretože sú to aj subdodávateľia tých veľkých podnikov, sú to aj poskytovatelia služieb, jednoducho nájdeme ich v celom spektre tých jednotlivých sektorov každej ekonomiky vrátane tej ukrajinskej. Ukrajina je násobne väčší trh ako Slovensko, nie len teda aj teritoriálne, populačne a tak ďalej. Takže ja si myslím, že príležitosti pre slovenské firmy je tam široké spektrum. Samozrejme v kontexte vojnového konfliktu budeme najmä hovoriť o infraštruktúre, energetike a možno tých najkritickejších oblastiach, ktoré sú postihnuté tým konfliktom, ale príležitosti sú, myslím si, vo všetkých sektoroch. Vojna na Ukrajine stále prebieha. Je vôbec možné v tomto štádiu vôbec začať s obnovou krajiny? Určite je, pretože robia to naši českí partneri. Treba si pozrieť, ako sa významne aktivizujú, ako často cestujú na Ukrajinu delegácie, aj vládne, aj podnikateľské. A necestujú teda iba do prihraničných regiónov, ako v našom prípade väčšinou to je Užhorod, ale dokonca zajdu aj ďalej do Kyjeva. Ja mám informácie o tom, že chodia aj do Charkova a že aj v tej, myslím, Dnepropetrovskej oblasti, ktorú si vybrali ako za zónu alebo za svoj región obnovy, kde Česká republika sa bude aktivizovať, tak sa dočítame aj v médiách, že už tam bolo niekoľko podnikateľských delegácií, chodia na viac dní. Samozrejme, že je tam určité riziko, ale snažia sa nejakým spôsobom v spolupráci s tými ukrajinskými partnermi relatívne bezpečne absolvovať takéto cesty. A už sa dohadujú na konkrétnych aktivitách a spoluprácach a samozrejme už priebežne aj dodávajú či už produkty a služby, alebo jednoducho tú Ukrajinu obnovu, pretože je, by som povedal, trošku naivné očakávať, že tá samotná obnova začne až po skončení konfliktu. Viete, keď ako dlho bude trvať. Na Ukrajine sa aj cesty stavajú od začiatku vojny a opravujú a jednoducho, keď sú aj viacnásobne poškodené, musí ten štát tú cestu opraviť, aby vedel zabezpečiť jednoducho či už tú logistiku alebo ten prístup do tých teritórií. Takže žiaľ, je to samozrejme veľmi smutné a tragické, ale tá obnova prebieha priebežne. A ak sa chceme v tomto aktivizovať ako Slovenská republika, tak by sme mali byť viac aktívnejší v teritóriu, by som povedal. Podpredseda vlády Slovenskej republiky pre plán obnovy Peter Kmec uviedol, že naša pomoc nebude len humanitárna, ale nazvem to technická, ale aj ekonomická.
Aké hospodárske príležitosti prinesie Slovensku obnova Ukrajiny? Už sme o tom debatovali, alebo respektíve spomenuli sme, že určite tých príležitostí je viac. Ja by som to povedal tak, že myslím si, že je dôležité v prvom rade zanalyzovať si tie naše možnosti na slovenskej strane. Hovoriť v teórii alebo sa na to pozerať zhora a jednoducho vyberať si tie oblasti, ktoré trebárs aj žiadajú naši ukrajinskí partneri. To síce môžeme, ale musíme byť aj realistickí v tom, že ktoré naše spoločnosti sú schopné tie, ktoré sektory ako keby sanovať alebo jednoducho dodávať. Majú? Čo naše slovenské firmy? Samozrejme, že majú, ale zase my nie sme tak veľká ekonomika, aby sme si trúfli povedať, že môžeme obnoviť pokojne krajinu, ktorá je viac ako 10-krát alebo niekoľkonásobne väčšia ako Slovenská republika. Takže ja si myslím, že niekedy je menej viac z pohľadu toho, že identifikujeme si jednu, dve oblasti, a tým myslím oblasti ekonomiky. Identifikujeme niekoľko firiem s úspešnými projektami, ktoré na Ukrajine môžu realizovať svoju podnikateľskú činnosť, alebo sú tam aj teraz prítomné. A poďme postupne škálovať tú ich prítomnosť. A keď urobíme jeden dobrý projekt, tak ho môžeme 10-krát urobiť v rôznych regiónoch Ukrajiny. My nemusíme ísť ako keby hneď všeobecne a holisticky na všetky sektory a všetky oblasti, ale išiel by som na to postupne. Včera som sa zúčastnil, rád by som toto počiarkol, 90. výročia spoločnosti Chemosvit, ktorá od 96. roku má výrobu na Ukrajine v Ľudsku, zamestnáva tam 400 ľudí a aj počas vojny udržuje túto fabriku na výrobu vlákien a fólií. A je to jeden z takých najvýraznejších slovenských investorov na ukrajinskom trhu. Prečo nenavštíviť aj tú fabriku, nepracovať s ňou a nerozprávať o tom, ako môže rozšíriť možno svoju pôsobnosť na ukrajinskom trhu a tým pomôcť určitým spôsobom aj rozvoju ukrajinskej ekonomiky? Aké slovenské firmy možno aj v iných oblastiach by sa podľa vás mohli zapojiť do procesu obnovy Ukrajiny v tomto momente alebo v najbližších mesiacoch? Myslím si, že tie roviny aj z pohľadu tej technickej realizácie sú dve. Najjednoduchšie je dodať nejaký produkt, ktorý naši ukrajinskí partneri potrebujú. To môže byť v rôznych oblastiach od agropotravinárstva až po kybernetickú bezpečnosť, obranné spôsobilosti, infraštruktúru alebo chemický priemysel a tak ďalej. Vtedy je dôležité, aby naše spoločnosti vedeli realizovať takúto transakciu. To znamená, aby ju mali krytú finančnými prostriedkami a vedeli realizovať aj bankovú operáciu. Dnes je najdôležitejšie to, alebo najkritickejší moment pre export to, že jednoducho do vojnou postihnutého teritoria komerčné banky a poisťovne nechcú tie produkty poskytovať a keď aj áno, tak sú tak predražené, že sa ten vývoz neoplatí. Tu vstupuje do toho štát a môže použiť svoje nástroje, ako napríklad Exim banka, ktorá prichádza tiež s konkrétnymi produktmi podpory pre exportérov smerom na Ukrajinu. Memorandum? Áno, my sme ako Rada slovenských exportérov podpísali dohodu o spolupráci s Ministerstvom zahraničných vecí Ministerstvom hospodárstva aj Exim bankou o koordinácii vzájomných aktivít. Ale Exim banka je v tomto veľmi špecifický nástroj a tá môže realizovať už tie garancie, to krytie, možno aj financovanie smerom do tohto teritoria. A slovenská spoločnosť má vtedy istotu, že dostane za tie svoje dodávky jednoducho aj zaplatené a že môže ten obchod realizovať. To je taká najjednoduchšia forma. Potom máme samozrejme rozvojovú humanitárnu pomoc, kedy vieme tiež využiť prostriedky finančné, ktoré Slovenská republika na toto má, už dodávkou konkrétnych spôsobilostí. Myslím, že to realizovalo Ministerstvo zahraničných vecí, kedy kúpilo, ak sa teda nemýlim, prostredníctvom Slovak Aid jedno alebo dve odminovacie zariadenia Božena zo spoločnosti V-Industries, ktoré Slovensko môžu reprezentovať taktiež na ukrajinskom trhu. Takže to je také základné dodanie. A potom druhá forma je samozrejme už konkrétna aktivita v teritóriu, kedy je potrebné, aby sme cestovali s podnikateľmi na Ukrajinu, hľadali im partnerov a podporovali ich v ich ekonomickej činnosti priamo v teritóriu. Či už bude investičná, alebo to bude nejaká dlhodobejšia spolupráca s ukrajinskými partnermi. To už je samozrejme trošku zložitejšie a vyžaduje si väčšiu trpezlivosť a viac opakovaných aktivít v spolupráci s Ukrajincami. Pán Parízek, povedzme, že nás sledujú teraz niektorí podnikatelia, ktorí by možno videli možnosť, ako by chceli nadviazať spoluprácu obchodnú. Čo by mali urobiť? Na koho by sa mohli obrátiť? Mali by si začať pripravovať projekt? Alebo na čo by sa mali sústrediť?
Určite by sa mali snažiť dať do pozornosti aj vláde, možno aj teda cez organizácie ako je Rada slovenských exportérov alebo Slovenská obchodná priemyselná komora alebo iné zväzy a združenia. Prípadne aj samostatne, keď je spoločnosť dostatočne veľká, tak vie samozrejme prísť aj na konkrétne ministerstvo a povedať, že toto je nejaký produkt alebo nejaká služba, alebo máme záujem realizovať nejaký konkrétny projekt s ukrajinskými partnermi, môžu osloviť samozrejme aj veľvyslanectvo Ukrajiny na Slovensku. Tých možností je viac. Jednoducho prihlásiť sa a povedať, toto sme my, toto si trúfame a vieme dodať, alebo o túto oblasť máme záujem. Ten štát a tí naši partneri, a my to aj robíme v Rade slovenských exportérov, tie informácie zbierame a snažíme sa ich posúvať potom relevantným partnerom a inštitúciám, ktoré vedia podporiť takýto typ, povedzme, exportu alebo expanzie na ukrajinský trh. Či už je to Exim banka, či už sú to konkrétne ministerstva, vláda a tak ďalej. Takže ja vítam to, že aj podpredseda vlády Kmec sa veľmi aktívne tejto téme venuje. Ja si myslím, že najdôležitejšie v tejto fáze je naozaj identifikovať tie slovenské firmy. A nemusí ich byť hneď 500, môže ich byť aj 10, aj 20, veď konkrétne na tej konferencii v Berlíne ich bolo 12. A začať jednoducho postupne od tých projektov a úspešné projekty opakovať. Pretože tá krajina je veľká a keď aj dodáme alebo opravíme, poviem veľmi jednoducho, nejaký úsek cesty alebo obnovíme nejakú polikliniku alebo niečo podobné, alebo dodáme nejaké zariadenia do nemocnice, no tak to urobíme v jednej nemocnici, ale môžeme to urobiť aj v 10, 20, 30 ďalších. Takže takýmto spôsobom to robia naši partneri. A myslím si, že mali by sme ísť na to viac pragmaticky a menej teoreticky. Spomínali ste, že v tom Berlíne bolo 12 firiem. Čo ak nás teraz sleduje firma, ktorá nebola medzi tými 12? Akú má šancu dať o sebe vedieť a byť tiež medzi, povedzme, tou 12 členov skupinou podnikateľov zo Slovenska? Absolútne takú istú. Táto konferencia je len jedna z mnohých aktivít, ktoré sa realizujú ostatné 2 roky a ešte sa budú realizovať. Máme predsa aj medzivládne komisie pre hospodársku spoluprácu, ktoré zasadajú medzi slovenskou a ukrajinskou vládou. Máme aktivity na úrovni vlády, na úrovni premiérov, na úrovni podpredsedu vlády Kmeca, na úrovni ministerstiev zahraničných vecí. Takže to neznamená, že teraz konkrétnych 10 alebo 12 slovenských firiem sú jediné, ktoré budú mať prístup k nejakým formám pomoci, financovania a možno k nejakým konkrétnym projektom. Jednoducho treba sa informovať, treba sa aktívne hlásiť a komunikovať tie spôsobilosti alebo tie oblasti, ktoré slovenské firmy si trúfajú zastrešiť vo vzťahu s ukrajinskými partnermi. A my im budeme ako Rada slovenských exportérov pomáhať v tom, aby sa dostali k tým všetkým nástrojom pomoci, financovania a podpory, ktoré vie či už slovenská vláda, alebo aj medzinárodné inštitúcie ako Európska únia alebo medzinárodné banky, ktoré majú rôzne formy pomoci a rôzne programy. Jednoducho, viete, ohlasujú sa tam desiatky a stovky miliárd na tú obnovu a samozrejme, že dostanú to tí, ktorí budú najagilnejší, najschopnejší, najflexibilnejší a ktorí sa budú efektívne dobíjať toho, aby mohli tieto projekty realizovať. Jednoducho samostatne alokované a len tak rozdelené tie príležitosti tým podnikateľom neprídu. Musia sa o to aj usilovať. To bol Lukáš Parízek. Ďakujeme veľmi pekne a prajeme ešte pekný víkend. Ďakujem pekne za pozvanie.